Ahojte priatelia, kanál Amlec vás pozdravuje. Kto sleduje moje videá zhruba pol roka dozadu vie, že testujem túto čínsku motorovú pilu, ktorú mi poslal Ladislav. No a išlo o to zistiť, akú má hodnotu a koľko vydrží. Včera som mal menšiu poruchu na tejto pile, praskla mi pružinka na spojke. No a keď som sa ju snažil vymeniť, prišiel som na to, že klukový hriadel má menšiu vôľu na ložisku, takže pravdepodobne povolilo ložisko. No a zhodnotili sme spoločne s Ladislavom, že toto testovanie ukončíme a pilu posielam Ladislavovi naspäť. Teraz vám trošku približím nejaké menšie poruchy, ktoré som musel riešiť počas tých 4 mesiacov, kedy som pilu testoval. Ako prvé som riešil zátky na nádržiach. Odišla táto benzínová zátka zhruba po mesiaci. Takže to bola prvá menšia porucha. Ďalej som riešil také drobnosti ako povolenú skrutku na zapalovaní, pod ktorou bol kábel, ktorý vedie na vypínač a tým pádom mi nešlo zhasnúť motor. Zhruba o 2 alebo 3 týždne som riešil ten istý problém, ale nebola povolená skrutka, ale uvoľnila sa napichovačka na kábli, ktorá je na zapalovaní. No a v začiatkoch bol problém so skrutkou, ktorá drží pružinový silenblok. Tu ešte opravoval Ladislav, keď som mu pilu poslal. Menil vtedy piest, to som spomínal v jednom videu. Takže aj tá skrutka, ktorá je na válci, sa zvykla povoliť. Ďalej som robil takúto úpravu, že túto pružinu som vymenil. Pôvodná bola dosť mäkká a tenká. Myslím, že bola už unavená. No a dal som sem takúto náhradu z štýl 462, musel som ju trošku prispôsobiť, ale pasovala na závit aj na uchytenie na válci, aj na uchytenie do rukovete, takže teraz je to lepšie, hrubšie, pevnejšie. Stratil som aj túto gumu, ktorá má za úlohu púšťať na filter teplý vzduch od válca. No a zhruba pred 2 týždňami som len tak dodatočne namontoval tento Elastoštart pre pohodlnejšie štartovanie. Všetko mi poslal Ladislav. Ladislav mi poslal aj tento výfuk, ktorý bol nový. Upravil ho trošku inak ako ten, ktorý bol pôvodný, ale mne sa zdá, že má rovnaký zvuk. Zvykla sa mi povoliť táto skrutka, ktorá pridržiava výfuk a pritom bola zalepená. Povolila a stratila sa mi aj táto skrutka, ktorá drží tieto oporné zuby. Prednedávnom sa mi uvoľnilo toto plastové logo, musel som ho podlepiť. Čo sa týka výkonu, s tým som bol veľmi spokojný, Ladislav odviedol veľmi dobrú prácu pri úprave. Mohli ste sa o tom presvedčiť aj vo videu, kde som porovnával túto čínsku motorovú pilu s mojou štýl 462 a dopadlo to celkom pekne. No a ja som urobil ešte jedno testovanie, len tak pre seba a pre Ladislava, robil som ho v decembri. Používal som rovnakú lištu, rovnakú reťaz. No a postavil som túto čínsku motorovú pilu proti štýl 500 a otcovej 462, ktorá je v podstate ešte nová. Takže môžete si pozrieť toto porovnanie. Celkom ma to prekvapilo. Som začal používať koncom októbra, dnes máme 27. február, to sú 4 mesiace, ale boli aj sviatky a používal som aj štýl 500, aj štýl 462. No a dohromady táto pila odpracovala 38 dní, čo sú v podstate 2 plné mesiace, lebo priemerne odpracujeme mesačne tých 16 až 18 dní. No a spracoval som s ňou 1100 kubíkov dreva plus jeden deň som ju zobral na prípravu palivového dreva, kde sme spracovali 10 metrov. Priemerne som spotreboval 5 litrov benzínu denne, samozrejme plus minus. Takže za tých 38 dní to vyšlo zhruba na 200 litrov benzínu. Ako ste mohli vidieť v mojich videách, pilu som používal fakt v náročných podmienkach. Dal som jej ochutnať aj obrovské stromy s 50 cm lištou a ten motor to zvládal perfektne. Aj keď má táto píla slušný a solidný výkon, je na zváženie, či sa oplatí do nej investovať.
svoj čas a peniaze zhruba každé 2 až 3 mesiace. Teraz sa vymenia ložiska, o mesiac to môže byť kulkový hriadel, potom sa môže ukázať valec a piest, samozrejme spojka, bubon spojky a ostatné diely. Takže ja si myslím, že na také domáce použitie táto pila vydrží, samozrejme pri použití kvalitného syntetického dvojtaktného oleja. Ale na takúto profesionálnu prácu si treba radšej zvoliť overenú značku Stihl alebo Husqvarna, ktorá určite zvládne tie 2 roky. Naše očakávania a tipy s Ladislavom boli, že tento motor by mohol zvládnuť pol roka práce, ale vydržal 2 mesiace. Pila zatiaľ stále funguje veľmi skvelo, nepočuť žiadne podivné zvuky, tá vôľa je tam minimálna, ale rozhodli sme sa toto testovanie ukončiť. No a ja na záver ďakujem Ladislavovi za poskytnutie tejto pily a za možnosť urobiť takéto testovanie. No a vám všetkým ďakujem za sledovanie všetkých videí, ktoré som zverejnil s touto motorovou pilou. No a na záver si dáme ešte jeden posledný rozlúčkový strom a tým bude testovanie ukončené. Takže vám ďakujem za lajky, komentáre a odbery a vidíme sa v ďalšom videjku už s motorovou pilou Stihl. Ahoj!